Večer umeleckého slova, tanca a hudby predstavili 8. januára 2011 v Levickom Kontakt Café mladí umelci z dramatického odboru základnej umeleckej školy v Leviciach pod názvom Umlčané monológy. Je to taký spoločný projekt o tom, že chceli sme prepojiť rôzne poézie a divadlo poézie a kapelu do jedného spoločného projektu, ktorý zdanlivo spolu nesúvisí, ale on vytvára nakoniec nejakú hlavnú myšlienku. Snažili sme sa teda, aby sme povedali všetkým ostatným ľuďom o problémoch, ktoré nie sú také, že by sa o nich hovorilo bežne na verejnosti. Čiže napríklad sme tu mali spomínaný problém so syfilisom alebo so znásilnením a podobne. Proste problémy, o ktorých ľudia bežne nerozprávajú, ale trápia nás a stretávame sa s nimi deň čo deň. A tieto boli teraz vypovedaní veľmi jednou poetickou formou, takže to bolo, myslím, že veľmi príjemné a znesiteľné takýmto spôsobom. Režírovali sme to spoločne, ja teda a Renáta Jurčová a Lucia Šuľová, ktorá vlastne bola žiačkou základnej umeleckej školy, ale momentálne študuje v Banskej Bystrici réžiu a ona vlastne zložila piesne, aj texty piesní, aj hudbu, aj aranžma. Najbližšie pripravujeme rôzne projekty, bude to hra Talenty, niekedy v januári alebo vo februári, potom a od Jany Bodnárovej Sobotnú noc, ktorá taktiež bude mať premiéru v januári alebo vo februári tohto roku. Vystupovali tu, vlastne to boli všetko žiaci literárno-dramatického odboru, ktorí vedia hrať aj na hudobné nástroje a spievať. A to boli Monika Stankovičová, Maťo Sekely, Heňa Virágová, Katka Bátovská, Tomáš Stopa, Dorka Chlpačová, Maťo Révaj. Potom sme mali ešte výpomoc Doda Mihála a ja som tiež vlastne hrala aj na hudobných nástrojoch. Mali sme tam aj tanečníkov z tanečného športového klubu Rytmo Levice, Majku Šulovú a Roderika Pažického, ktorí sa nám teda postarali o to prepojenie aj s tou tanečnou zložkou, že to bolo také záživnejšie.